je podle tebe nejtěžší na těch pacientech, kteří jsou po nějakých úrazech, těžkých úrazech nebo po nějakých operacích? Co je tam nejtěžší v té situaci? Uh, ono, asi by som to povedala tak, teraz si mi dala normálne takú otázku, že super, ďakujem. Prosím vás, nemôžeme očakávať po tých úrazoch, že, že sa vrátime späť do toho istého života, do toho istej situácie. Ale práve tá rehabilitácia a tá spolupráca a vzájomná tá cesta je o tom, že aj keď to bude zmena, ale to ide k lepšiemu. Proste toto je to gro po tých úrazoch alebo po operáciách. Každý si myslí, že to vytrhnutie zubu a ideme ďalej. Ale aj ten zubik vám tam chýba, aj v tom tele chýba tá platnička, aj v tom tele ten umelý klb má inú situáciu. Ale my spoločne sa dostávame do tej novej situácie, do tej lepšej, krajšej možno, lebo to má skvalitniť život, niekedy tie operácie. A čo je veľmi dôležité? Toto trpezlivosť a láska k sebe. Nekritizovať sa, že teraz, ježiš, ja som čakal, že to bude také a také. Nie. My sme iní, zase nová situácia a na tom popracovať. A je to úžasná práca a úžasná cesta. Super. A co bys doporučila lidem, kteří jsou po nějakém drobném úrazu?